minúta prvého polčasu bol Fínsko na číslo 2. Mám ocu pánu Aution. Slovenská futsalová reprezentácia remizovala v prvom prípravnom zápase v bratislavskej Han aréne s Fínskom 1-1. Na gól Aution z poslednej minúty prvého polčasu naši reprezentanti odpovedali presným zakončením Bartošeka v polovici druhej časti. Pre Slovensko, ktoré začiatkom septembra vyhralo turnaj štyroch krajín v Krakove, sú prípravné zápasy so Suomi generálkou na kvalifikáciu majstrovstiev sveta. V termíne 15. až 18. decembra sa v Bačovi zverenci predstavia vo štvrtej skupine portugalskej Coimbre, kde okrem domácich budú ich super Litva a zatiaľ neznámy kvalifikant. Z tých množstvo šancí sme nevedeli premeniť, až niekedy v druhej polovičke, druhého polčasu sme dali ten vytúžený gól a už sme si mysleli, že to pôjde a super s piatými fanvami vydržal do konca zápasu a proste tá naša strelecká produktivita v tomto zápase bola veľmi slabá. Tak vedeli sme, čo budú Fíni hrať zo zabezpečenej obrany, proste taký silový až trojový futsal, by som povedal, veľmi dobre fyzicky pripravení, aj takticky boli na nás pripravení. Takže hlavne hlavnú príčinu vidím v tom, že sme nepremenili šancu, lebo keby tam aspoň polovica z toho padla, čo tam malo padnúť podľa môjho názoru, tak určite vyhráme aspoň o 3 góly. V odvete v Malackách už naši futsalisti dokázali nad Fínmi vyhrať, tešili sa po výsledku 4-2.